Občianske združenie Presadíme sa snaží vytvoriť zdravú komunitu, ktorá by mohla presadiť zdravší a zmysluplnejší spôsob života. Moto zakladateľa občianskeho združenia je Spolu dokážeme viac a je ním pán Mário Bošanský, ktorého vítam u nás v štúdiu. Dobrý deň, vitajte. Dobrý deň, ďakujem za pozvanie. Pán Bošanský, kedy a prečo vzniklo občianske združenie Presadíme? Naše združenie vzniklo v roku 2013 a viac menej bolo to na základe skúseností, ktoré sme mali, keď sme sa sem ako s manželkou a s deťmi presťahovali. A viac menej my sme sa snažili od začiatku, ako som nad tým uvažoval, v tom mieste bydliska niečo zmeniť. Snažili sme sa tam hneď ako niečo zasadiť. A vlastne na základe toho, ako sme to tam takýmto procesom budovali, tak sme postupne oslovili aj školu, kde potom chodil náš syn, riaditeľa, a pýtal som sa teda, že či to má význam, taká spolupráca, dať nejaký príklad aj tým ďalším rodičom a vlastne možno podporiť aj tých učiteľov. Čiže v Petržalke žijete približne 7 rokov? Už asi 12. A čím je život v Petržalke taký špecifický? Ako sa tam žije? Je to veľmi dynamické a zaujímavé miesto a má množstvo protikladov a viac menej taká posledná pomaly naša aktivita, ktorú sme mali, bola pesnička o Petržalke k storočnici Petržalky, volá sa Džungl Raj, a možno toto je taký aj trochu vystižený názov v jednom slove, že čo je tá Petržalka. Je to aj džungla, aj raj, je tam veľa takých protichodných vecí. Tým, že vlastne ľudia, ktorí sem prišli bývať, je ich údajne okolo 110 tisíc, sem prišli možno pred 40 rokmi z rôznych kultov Slovenska, tak možno to boli práve takí tí najdynamickejší alebo ľudia, ktorí teda hľadali niečo a oni vytvorili nejakú takú novú skupinu, ktorá podľa mňa sa zatiaľ hľadá, hľadajú možno nejaké korene, identitu, a je to aj taká príležitosť. Niekoľko rokov sa venujete výsadbe stromov na základných školách. Tiež prinášate ekologické témy deťom. Ako túto aktivitu vnímajú samotné deti? No, zhodou okolností som včera stretol jednu zástupkyňu riaditeľky, riaditeľa jednej školy, a vlastne som sa na to pýtal, a znova je to niečo ťažko o tom sa rozpráva, lebo vravela mi, že teda zapojili sa do rôznych takýchto projektov, kde tiež sadili stromy, čiže niekto tie stromy vníma ako naozaj buď nejaký symbol alebo niečo dôležité, ale zase iná skupina, možno deti alebo mládeže, príde tam v noci na ten otvorený priestor tej škole a možno je tam nejaká vandalizmus, čiže je to tiež také obojstranné. Že má to aj svoje pozitíva, ale aj negatíva. Áno, hej. Hlavné mesto pripravilo takú novinku na zavlažovanie stromov, to sú tie zavlažovacie vaky. Budú aj v Petržalke? Máte o tom nejaké informácie? Počul som o tom a teda určite je to jedný taký ako pozitívum, tým, že údajne sa má vysadiť okolo 1000 stromov, ak nie viacej, mal teda 1000 vakov. A naozaj tá voda je tam veľký problém, lebo my sme tiež sadili tieto stromy na tých areáloch škôl, tak buď to potom nevyrastli, lebo tam bol nejaký vandalizmus alebo možno silný vietor, ale veľký faktor bol práve, bolo to sucho v lete. Čiže deti, aj keby naozaj sa snažili to polievať, že majú tú svoju vychovávateľku a teda ukážem, že áno, toto je strom, ktorý sa sadil pre vás, tak môžete si to tými flaštičkami cez prestavku akože polievať, tak cez to leto to nemá kto polievať, lebo naozaj 2 mesiace sú prázdniny a nie je to nejak ako systémovo zabezpečené. Teda myslím si osobne, že tá cesta aj pre Bratislavu ako celok alebo pre Petržalku je práve v tom, že naozaj mať odborníka, ktorý urobí nielen, že vysadíme strom, ale kompletnú nejaké zabezpečenie toho rastu a vyberie správne stromy, a malo by to fungovať možno ako nejaký ekosystém, nejaký ako les. Ako minulý rok sme mali jednu akciu na vojenskom cintoríne v Petržalke, kde sme mali čestného hostia Dušana Kováča, a práve mali sme možnosť získať strom od jedného lesného pedagóga z Nitry, ktorý naozaj sa tomuto venuje, a naozaj toto je podľa mňa cesta, aby bola tam aj nejaká edukácia pre tú samosprávu a boli na to vyčlenené peniaze a odborníci, ktorí
ktorí to vyriešia, ako napríklad tieto váky. Ako ja to beriem pozitívne, ale možno by som tam uvítal nejaký čip alebo niečo, že by vedeli hneď, že áno, kto to ukradne, tak toto je nejaký čin, ktorý je akože možný aj potrestať a cez ten čip to vieme nájsť na vašej záhradke alebo niekde inde, že kde si ten vák odnesiete. Proste, že keď zmizne, že naozaj je to, neviem, či sa to dá teda znova použiť, alebo ako je to riešené, ale trošku sa obávam toho, že či nezmiznú tieto váky. Už asi aj na základe tých vašich skúseností? Áno, áno. Ťažko sa tieto veci kontrolujú alebo regulujú, ako môžeme mať dobré zákony, ale keď teda ako je tu tisíce ľudí, ktorí vlastne si môžu robiť, čo chcú, tak ako ťažko od toho očakávať len pozitíva. Čomu sa vy aktuálne venujete vo vašom občianskom združení? No, snažíme sa viac menej na základe tých skúseností, ono to celé pokračuje ako nejaký proces, niečo sa osvedčí, niečo nie a máme už také skúsenosti, aké máme, aj v spolupráce s týmito školami a viac menej aj od tých stromov sme sa snažili potom postupne prejsť na také niečo, čo sa by som to nazval ako nejaké presadenie osobnostného rastu, lebo vždycky sme mali na tej akcie, keď sme sadili na konkrétnej školy nejakého čestného hostia, buď to bol spisovateľ Daniel Hevier, alebo filozof Miroslav Marcelli, alebo režisér oceňovaných filmov. A vlastne z tohto vždy sme sa snažili dať nejakú tému k tomuto tejto osobnosti. Minulý rok sme mali túto osobnosť ako historika Dušana Kováča, ktorý, hovorím, ako sadil strom na vojenskom cintoríne v Petržalke. A k tomu vlastne chceme dávať tie ďalšie projekty. Ono to bolo vlastne mierené na storočnicu Petržalky. Predtým sme sa venovali ako téme identity, vlastne nejaké pripomenutie takým filmom, ktorý sme robili vôbec, čo sa za tých 100 rokov od podpisu mieru v roku 1918 zmenilo. A vlastne v tomto chceme pokračovať nejakým ďalším spôsobom, ako tá téma identity alebo toho, jak tí ľudia vlastne prichádzali aj do Petržalky alebo do Bratislavy je veľmi silná. Ona vlastne pripomína tú tému krajanov, ktorí vlastne opustili pred tými 100 rokmi Slovensko alebo aj 110 rokmi. Išli buď do Ameriky alebo niekde do Srbska a viac menej stále ostávali Slováci ako krajania a snažili sa vlastne nejakým spôsobom pomôcť tomu Slovensku. Čiže tá téma tento rok, minulý rok to bola téma ako džungloraj, táto storočnica a my sme sa trošku presunuli na tému týchto, buď to môžeme nazvať korene, ale nazvali sme to možno taká skôr téma vnímania dymu, nazvali sme to ako alchymia Petržalky, čiže je to taká téma. Ten dym sa dá totiž to vnímať ako nejaký fenomén, buď to vieme brať ako poetický, alebo to vieme brať ako vedecký, chemický. A tí prví chemici boli vlastne alchymisti. Čiže keď to zoberiem, že niečo je ako prameň, tečie a prichádzajú tam nejaké poznatky, tak podobne môžeme brať aj tých krajanov, alebo aj ľudí, ktorí prišli do Bratislavy, že niekde majú nejaké korene alebo nejaké ohnisko, kde to proste vzniklo. A potom stade ide nejaký dým, hej. Čiže tí ľudia, ktorí prišli z toho ohniska, prišli do tej Petržalky, každý má, dajme tomu, nejaký dým alebo nejakú také svetelnú, nejaký efekt a tu sa to nejakým spôsobom mieša. Čiže tá téma, ktorú chceme dať tento rok deťom, tak je vlastne vnímanie tohto dýmu buď ako poetického alebo ako chemického takéhoto javu. Čiže vnímanie toho, že odkiaľ sme prišli, chceme robiť takú súťaž, kde by deti boli niečo ako reportéri, spýtovali sa buď svojich predkov, starých rodičov, zháňali nejaké fotografie a napísali niečo ako reportáž. Tie najlepšie by sme potom ako uverejnili, že máme už takú vlastnú offsetovú tlačiareň, takže na toto sa snažíme získať nejaké peniaze. A máte už aj vybrať tú školu, že kde budete realizovať túto aktivitu? Nebude to priamo pre školy, bude to pre širokú verejnosť. Radi by sme boli, keby sa možno zapojili aj takí ako aj starší ľudia, ktorí majú vlastné spomienky, že by to bolo možno pol na pol takáto publikácia. Ale budeme samozrejme radi, že keď sa zapoja aj tieto školy. Vieme to pripraviť možno pre 5 škôl. A ako je to teda s tým dymom v Petržalke?
Ten dym je vec, ktorá vlastne naozaj sme k tomu prišli viac menej náhodou, hej, tým, že vlastne sme mali úspešný projekt Táto džunglora, vznikol taký animovaný veľmi pekný film z letnej školy a animovanej tvorby, kde sa zapojili deti. Viac menej nás vyzvali, že teda keď vieme urobiť nejakú ďalšiu pesničku, nejaký hudobný podklad, tak oni by radi pokračovali, že tie deti teda by sa zapojili. Takže my sme nad tým rozmýšľali. Urobil sa viac menej, už teraz máme text pred dokončením. A viac menej to je taký text, ktorý sa venuje aj téme priateľstva, alebo teda dieťaťa, ktoré má ten svoj tablet, má svoj mobil, možno programuje a zároveň vníma možno nejakú tú svoju osamolosť a vníma nejaký dym. Hej, my tu máme napríklad ten slovnav, ten proste dymy. My môžeme vnímať ten dym, ako jak sa mení. Môžeme si ho fotiť, môžeme si ho kresliť, niečo ako cigaretový dym, alebo proste rôzne druhy dymu, alebo dym z auta. A viac menej, keď sa urobí niečo také ako rozprávka alebo animovaný film, kde by sa mohli tie deti zapojiť do tohto, buď tým, že prinesú nejakú PET fľašu alebo niečo zaujímavé, že si všimnú, že toto je z propylénu, toto je zase z etylénu, akým spôsobom to vzniklo, aké to má zloženie, tak môže to byť celkom zaujímavé. Čiže z tohto my sme viac menej vychádzali, že vznikla napríklad takáto umelecký podnet a prišli sme k veciam, ktoré sa už týkajú skorej chémie. Čiže chceli by sme vlastne na tých školách predviesť aj niečo, čo by teda priamo deti videli, že aké sú negatíva tej chemickej výroby. Ale zároveň chceme ukázať, že bez tej chemickej výroby alebo bez toho, že sa tu niečo vyrába, tak veľa tých ľudí by tu ani nebolo. Čiže možno ani tie deti by tu neboli v Petržalke, lebo ani ich rodičia by nepracovali v tom chemickom priemysle. Čiže je to taký znova obojstranný fenomén, ktorý chceme vnímať ako so všetkým, čo k nemu patrí. Ďakujeme veľmi pekne za informácie a za predstavenie vášho občianskeho združenia. Budeme vám držať palce. Ďakujem. A ďakujeme aj za príjemný rozhovor. Ďakujem. Hosťom dnešnej relácie Petržalských 13 bol pán Mário Bošanský z občianskeho združenia Presadíme.